Ahojte, vítam vás pri novom unboxingu a je to objednávka z Avonu z kampane júlovej. Takže zobrala som si, sú to aj nejaké novinky, a zobrala som si tieto hydratačný šampón, hydratačný kondicionér, potom toto je sada na dlhé vlasy, šampón, kondicionér som zobrala dvakrát, neviem. A zobrala som si tento peeling s kyselinou salicylovou a s nejakým ílom, myslím. A je to vlastne peeling na pokožku hlavy. A potom som zobrala taký malinový set, kde je pena do kúpeľa, sprchový gel a telový sprej. A myslím, že k tomu bol aj tento krém na nohy. Na extrémne tvrdú pokožku, na popraskané pety. Ďalej som zobrala tento neparfumovaný intimný gel. Takýto obrovský krémik na nohy s kyselinou. Aha. Takéto XXL balenie 150-ka. No, čo tu mám ďalej? Ukážem vám takúto novinku, Clear Skin, je to vlastne čistič na tvár s kyselinou salicylovou, nejakým extraktom, píšu to tu, jemne masírujte čistiaci krém, a je to vlastne aj na telo, ak niekto má akné na tele. No, ďalej som si zobrala taký set sprcháčov, kde je vlastne tento citrón bazalka, ten je úžasný, potom kokos a kvety tiare, tento tropical mexicana, toto je water fruits, vodné ovocie a muškatový orech, čo je vodné ovocie, keby som tušila. No a ešte tento s uhorkou a metou. No, ďalej som si zobrala Clear Skin, tieto tri tonika. Tento toner, nejaký refresh. Potom toto je z aloe vera a s kamilkou. A sú to také dobré také balenia aj na cestovanie. A toto je s čiernym uhlím. No a ešte som si zobrala túto rozjasňujúcu tonizačnú vodu s vitamínom C a s kyselinou glykolovou. A toto veľké telové mliečko s jazmínom a s glycerínom. Taký je aj krém na ruky a je perfektný. A ten tu aj mám a tu bolo asi set. Potom som zobrala ešte jeden krémik na ruky, tento s granátovým jablkom. Mám jednu zákazničku a tá je na nich závislá. Potom som zobrala tento 30ml parfém Farway. Má veľmi peknú krabičku. No a ešte som zobrala melónový set, kde je toto telové mlieko. Telové mlieko takej tekutej podobe, v takom spreji. A ešte tam je teda krém na ruky. Zobrala som si ponožky na nožky s levandulou. Ďalej tento depilačný, to ja potrebujem mať v zásobe. No a z takého bodového programu, v ktorom som sa vlastne umiestnila, tak toto stalo asi okolo 2 eurá. Tak som si tam vybrala tento Iuko Confidence parfém a k tomu je telové mlieko. No a ešte som zobrala takú sadu parfémov, ku ktorým sú tiež telové mlieka. A je tam, to stalo okolo 3,50, myslím. A tento Today, Tomorrow, Always. Aj s telovým mliečkom. Potom môj obľúbený Attraction for Her. Takže mám zase ďalší, jupi, jupi. No a ešte tento Attraction Awaken, alebo ako sa to číta. A tiež je k tomu telové mlieko.
No a ešte som si vybrala nejaké vzorky, to tiež som mala, tie vzorky som mala gratis za tie splnené body. No a ešte vám ukážem obálku, tak to bude vyzerať nový katalóg. No a kto pozná Avon, tak vie, že chodí aj takýto Focus magazín a strašne veľa noviniek je tam. No čo vám ukážem aspoň. Sekundu, kde to bolo asi vzadu. Takéto vynovené faraway parfémy, aj obaly. Ale počkaj, čo som si to nenachystala, nie? No na čo by som si to chystala? No kde sú tie novinky? Asi niekde vzadu. No, takže tieto sprchovacie krémy, ale tie už myslím, že boli v ponuke. Ale takéto krém na ruky a mlieko s kyselinou hyaluronovou, to bude novinka. Potom tento vlasový set na objem vlasov, potom takéto pre detičky, rôzne veci budú v novinkách. Eniu vynovené a aj nové produkty. No a to sú už len tie faraway. Takže toto by bol unboxing, ešte asi tento mesiac budem objednávať, ale zatiaľ teda takto. Ak sa vám video páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!